No, to pri takejto zime by som aj ofúkal to auto. Ahojte, vítam vás pri ďalšom vlogu. Tento typ videa natáčam vždy, keď sa z niečoho teším, keď mám radosť zo snehu. A tie radosti sú tejto zimy obmedzené. No, pozrite sa na tú cestu hneď, posolené, nešmíka sa. A to som ja mal s X-Trailom iné plány. Dá sa zapnúť dvojkolka, štvorkolka. A že s tou dvojkolkou, kedy potrebujete štvorkolku? No, zatiaľ som v meste na bežných cestách nikdy štvorkolku nepotreboval. Ale dnes predsa len niečo vyskúšame, aj keď nie úplne v meste Banská Bystrica. Čiže začneme tým, že s radosťou ometieme auto. Boli zimy, kedy to možno už trošku aj liezlo na city, ale teraz je to všetko inak. Skôr si vážime tieto chvíle. Tak, vy môžete posudzovať, či všetko robím správne. Takže odomknem vozidlo a ja skúsim urobiť ten taký štandard, ktorý mám zaužívaný. Keď sa niekto pýta, koľko zohrievať. Nejak extra nezohrievam autá, nezaťažujem životné prostredie. Tak, zrkadlá sa neprilepili, motorik nám beží a teraz rýchlo očistíme vozidlo, keď sme v Banskej Bystrici. Presúňme sa tam, kde by nám teoreticky tá štvorkolka mohla chýbať. Ak idete do nejakých extrémnejších vecí a už je niečo, čo nie je štandardné, to znamená, zastávate tam, kde by ste nechceli, začína vás šmýkať, stojíte nezávisle od svojej vôle, tak vtedy by som používal výstražné smerovky, aby tí, čo idú hore, čo sú rozbehnutí, už o tom vedeli. Ešte sa k tomu dostaneme. No a teraz si poďme povedať, ako využiť ten pohon predných kolies a možno sa nedostať do nejakých ťažkostí. Tak ako jedna z prvých vecí by mohla byť vypnúci štart stop, lebo ten sa vám ešte do toho bude tam niekde miešať v zložitej situácii. Mal by som vedieť možno do akého prostredia idem, trošku to očakávať v hlave. To znamená neísť tak, že by som riskoval, ale možno získať na tých úsekoch, ktoré ešte príliš nestúpajú, čo najvyššiu rýchlosť, čo najväčšiu hybnosť, takéto momentum. Ja osobne si niekedy zvyknem aj ten automat prepnúť akoby do takého manuálneho režimu, aby on zbytočne nejak nechodil otáčkami. A teraz napríklad aj vyhýbam sa autu, ale skúšam si držať to momentum a hlavne v zákrutách idem tak akože opatrne, aby som sa čo najmenej šmýkal. A tu je jedna otočka, v ktorej už dodávka stojí. A teraz nevletím strmo do zákruty a potom to niekde zachraňujem, ale snažím sa ísť plynule. To znamená radšej tak akože pomalšie dnu, aby sa nestalo, že mňa tam trošku vyniesie popredku a potom si už neviem ďalej dať rady. Čiže podľa tej dodávky vidíme, ktorá išla, že je to limitné na predný pohon. A ja vám skúsim teraz, tu je taká ľavá ostra, ukázať, čo som tým myslel, že nevletie tam. Lebo ja by som urobil tak, že teraz by som si odľahčil a už by som potom pridával. A prídem takto a nechce mi to zatočiť. A teraz tuto musím zabrzdiť, aby som neuletel zo zákruty. A v najkrízovejšom momente už strácam rýchlosť. Ale ešte stále idem s predokolkou. Mám tu obuté zimné kontinentály a tie ma presviečajú aj z iných testov o tom, že sú fakt dobré. Pozrite sa, ja to výjdem. A keby som mal to momentum ešte väčšie, tak vidím ešte lepšie. Teraz držím, to som tu ja skúšal, že či sa tu dajú ukazovať veci. A teraz zase je tu kúsok rovného, tak trošku sa snažím získavať momentum. A takto, ak máte zapnutú trakčnú kontrolu ESP na tých moderných autách, tak vy môžete tlačiť plynom poriadne. Lebo je blbé, ak bude uberať auto aj vy. To hovorím tie prípady, kedy máte tú elektroniku zapnutú, že vy to môžete kľudne tlačiť a hlavne jemne natáčať volantom, lebo pozrite, ja keď strhnem volant, vidíte, ako ubrala tá elektronika? Čiže pekné pohyby robiť volantom. A teraz si ideme povedať tú situáciu, ako sa zachovať, ako neskomplikovať situáciu ostatným autám. Vy už vidíte, že vám klesá rýchlosť, že to je už čoraz horšie s predným pohonom, tak vždy treba myslieť na to, že za chvíľočku to môže aj prestať a že tá situácia môže byť taká, že budete sa musieť otočiť. Nevydáva, neviem sa tu vyšplhať. Skúšam
A teraz už bude zle. Takže už možno si ten predok nakloním a keď takto zabrzdím, no idem takto celý dole. Takže je lepšie v danej situácii dať spiatočku, natočiť takto kolesá a takto sa z toho dostať, hej? Čiže ja keby som držal zablokované, tak už letím kde? Čiže v prvom rade myslím na to, dám spiatočku, aby som tie kolesá roztočil. Skúsime ukázať ešte raz, ako nemyslíte si, že sa nebojím úplne o to auto, to áno, ale skúsme si to ešte raz ukázať. Vidíte, lepšie je zastať takto rovno, hej? Lebo potom môžem si dať v kľude spiatočku a zísť dole, ale musím, vidíte, povoľovať tú brzdu, lebo už keď ostane zablokovaný, tak pozrite, to auto si ide ako chce. Pozrite, aké mám sánky, pozrite. A idem ako sánka dole. A ja pustím brzdu, rozkotúvam kolieska a takto a takto. Lebo ABS-ko v tej nulovej rýchlosti vám nechce fungovať. Ono sa potrebuje roztočiť. Čiže zase prídem tam, kde sa nesánkujem. Pozri. Zase dole volant natočiť. Pozrite, stále ma to berie. Normálne americký film. A teraz, keby som takto zatočil kolesa, pustím a ma to zoberie do boku. Nie. Vždy musíte dať pozor. Kolesá dole cestou. Čiže chladnú hlavu zachovať a ak dostanete tie sánky, tak možno pustiť brzdu a jemne ťuknúť plynom, aby ste získali riadenie auta. Lebo aj ABS za týchto okolností nebude prerušovať. To je normálne. Možno ako prvú pomoc by sme mohli použiť autoponožky. Ale v prvom rade musím poďakovať všetkým Patreonistom a vám na YouTube Membership za tú pomoc, že môžeme si veci do testu kupovať, môžeme ich skúšať. A dnes si vyskúšame takú situáciu, že máte predokolku, SUVčko, tu sú 19-palcové kolesá, na ktoré už nie každá reťaz pasuje a tak ako to budeme robiť v teste Traveleru, tak aj teraz si dovolím upozorniť to, nestačí vám, že máte rozmer pneumatiky a na to si zoženiete reťaz. Máte kopec konfigurátorov. Áno, táto reťaz pasuje na tento rozmer pneumatiky, ale nemusí to pasovať pri danom aute. Tam nemusí byť rozmer alebo priestor na to, aby ste tam mohli dať reťaz na druhú stranu kolesa. A dokonca jedny reťaze, ktoré sme mali testovať, sa na tento X-Trail kúpiť nedali, ale dali sa kúpiť autoponožky. Ja som veľa o nich počul, že je to taká akože prvá záchrana, neviem. Práve tie autoponožky sú určené na takéto spevnené cesty. Je to síce strmý kopec, ale žiadny extrém, žiadny offroad. Keď vždy vidím túto igelitovú rukavičku, tak mne príde pán redaktor, predklonte sa. Necvičil som si to, nerobil som to, ale je to aspoň väčšie vzrúšo bez návodu, že? Ale malo by to tak fungovať, že takto natiahnem tú ponožku sem. Bumbác. Prvá zásadná vec, čo platí aj pri týchto autoponožkách, aj pri reťaziach, ak si budete o tom čítať, nerobiť to v mieste problému. Tam, kde máte ten problém. Nie. Treba zísť na rovné. Ideálne to urobiť vopred. To je paráda. To je potom už úplne iná náladička. A hlavne môžete pekne si narolovať na to. No čo, dobre. Skúsim toto nebezpečné miesto výjsť. Trošku to hrabe. Ale je to pod tým vyľadované, ale je to o hodne lepšie ako pneumatika. Ale skúsime vplyv tej ponožky na to potrhnutie, lebo ponožky nie sú určené na nejaké extrémne brzdenie alebo pretáčanie kolies. Ale pozrite, koľko to pomáha. No toto boli miesta tu, kde som zabrzdil, toto je to najstrmšie. A letím, musím pridať. Fúha. Dokážu tie ponožky dosť. Zoberte si, že tu som sa vtedy už nevedel rozbehnúť bez štvorkolky. A tu idem. A hlavne, keď trošku som na kyprejšom snehu, tak to funguje. A ideme si vyskúšať to brzdenie ešte do dola, či predsa len ten predok trošku pomôže s tou ponožkou. Ešte ich mám? Hej. Ako sú výrazne lepšie, ako predný pohon, ale tak není to unlimited.
No a teraz sánkovačka dole. To máš tie mačky, hej? Čo, funguje to super? Nepozri sa, ja som úplne safety. To je dobre. Tak radšej zober techniku, keď si. Presne tak. A tuto, pozri, tuto to bolo... Tuto myslím, že to bolo najhoršie. Takže nie je náhoda, že sa X-Trail šmíkal. Máme ponožky, sme v kopci a už ten základný rozbeh je fajn. Možno im teraz trošku dáme akože po nose, že koľko vydržia. Ich výhoda, čo teraz cítim, počujem, je, že to ide pekne v tichu, tak nepôjdem viac ako možno nejakých 40-50, to je taká norma. Tak rozhodne je to akože polepšenie si oproti takej tej bežnej pneumatike. Pozrite, tu napríklad, keď sme išli pomalšie, tak tu sa mi... Tu mi to hrabalo viac. Skôr to má lepšiu trakciu ako takú smerovú stabilitu. Ale viac menej im dávame po krku, nie sú na toto určené, že ešte skúsim, že teraz čo im urobí brzda, takže sa pripravíme a ideme brzdiť. Či ich nezhodím. Sundáme botičky, třešničky. Už pri Alfe, kedy sme sa nevedeli v danej situácii niekde dostať vyššie, sa diváci pýtali, že prečo to nešlo, veď to má štvorkolku, veď to má zimné pneumatiky a že sa štvorkolka nevyznamenala a že pneumatiky sú na nič. Ono, sú situácie, kedy akákoľvek štvorkolka, akékoľvek zimné pneumatiky bez nejakého hrotu sú na tom bezmocne. A teraz prichádzam na miesto, kde sme pred chvíľočkou testovali ponožky, predný pohon a ja si dávam štvorkolku, aby sme si zadefinovali náročnosť tej situácie, že či je to už aj pre štvorkolku veľa, alebo to bolo celé problém pre dokolky. Náročnosť toho miesta je zrejmá. Pozrite, čo to robí. A keby som to držal, tak kadeako ma začne krútiť. Teraz štartujem Marianové Berlingo, ako ho voláme. Dali sme si tam reťaze. Také, aké ste videli v teste Hondy HR-V. A teraz chceme zistiť, či v mieste, kde ste videli, čo robí štvorkolka, či vedia pomôcť klasické reťazky. Tie, ktoré sú okolo kolesa. Takže teraz sa na to pozrite. Čo dokáže reťazka. Vôbec na to netlačím, idem viac menej pohodovo. Tuto, odtiaľto som letel do dola. Hej, tu už by som sa... Pripravím si ruku na spiatočku. Tá reťazka môže byť na štvorkolku práve na týchto vyšmýkaných miestach. Skúsim teraz normálne scúvať. S X-Trailom na špičkových zimných gumách som letel dole. A teraz, Maroško, pozri sa na svoje auto. Samé. To je pásak. Čiže cesta je pozrieť si také zimné obutie, na ktoré budete mať dovolené špičkové reťazky. Toto sme chceli, toto sme čakali od toho. Lenže pozri, ja viem aj bezpečne brzdiť. A ako celý dnešný glog a šantenie na snehu zhodnotiť alebo uzavrieť? Často dostávam otázku, či si kúpiť štvorkolku alebo nie, najmä v kategórii vozidiel SUV. No tak na to mám jednoznačný názor. To sa musíte rozhodnúť vy. Ja skôr urobím rôzne videá, ukážem vám situácie a vy sa na základe toho niekde nasmerujete. Sú situácie a miesta, kedy štvorkolku potrebujete. To znamená, ak príde nepriazeň počasia a
v podstate vy nemáte možnosť odložiť tú jazdu, alebo denne jazdíte cez kopce. Ako sú situácie naozaj, kde aj v týchto slabších zimách a v horách sa zíde štvorkolka. Taká je vec, že tu je najazdených asi 7000 km a za ten čas, jedine ak sme boli niečo natáčať v ťažkých terénoch, som zapol štvorkolku a dnes. Čiže je to na tých vážkach a teraz také porovnanie, čo dokážu tieto snežné ponožky. Veľmi dobre sa inštalujú, pomôžu tej prednej náprave, je to veľmi rýchle, oproti kvalitným reťaziam polovičná cena, je to spratné, použiteľné aj viackrát, akorát rozmýšľam, jak to pereš, vole. Ale v každom prípade je to taká nejaká pomoc, ale výrazne menšia ako kvalitná reťaz. A teraz sa dostávame k tomuto prípadu. A sami ste videli, že predokolka s reťazami, ktoré naozaj dobre sedia a dobre fungujú, vie v takejto situácii výjazd na Fuggerov dvor, na šachtičky a tak ďalej pomôcť viac ako štvorkolka. Lebo ak tá pneumatika raz stratí prilnavosť, tak jednoducho končíte. A toto je možno silný argument. Ak vy máte každý deň zakladať reťaze, tak to radšej sa trošku rozbehnete so štvorkolkou. To je pravda. Aj tá jedna lyžovačka v roku. Neviem. Toto je odpoveď. Marian, povedz ešte ty na záver. Máš skúsenosti. Mal si štvorkolky, bývaš v Bystrici, chodíš na šachtičky. Áno, štvorkolku som využil v podstate iba v prípade, že som sa tam chcel ísť voziť. Aby som vyšiel, vždy som vyšiel ako keby aj na predokolke, na Berlingu, teraz vždy. No a keď je taká situácia, keď sa na šachtičkách tie autá takto ako hračky dole bum, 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 tak vtedy to sú aj štvorkolky medzi nimi. Tak ten deň nejdem. Tak. A o tom je asi tá štvorkolka. Čiže čo je našou hlavnou úlohou? Nie robiť súdy, nie ukazovať, čo je dobré, čo je zlé, úplne akože v tom zmysle, lebo ten život je tak pestrý, že vy si nájdete svoju situáciu. A my budeme testovať, testujeme ďalej. Ďalšie video bude s Travelerom a s typom reťazí, ktoré sú určené pre autá, kde nemôžete dať takto reťaz dookola s touto španovacou gumou. Že tá reťaz môže byť len tu, čiže buď ponožky, alebo taká reťaz. To bude ďalšie video s Travelerom, už je natočené, výsledky boli zaujímavé. A ešte raz pri týchto testoch ďakujem našim Patreonom a YouTube membrom, ktorí nás podporujú, aby sme si tieto veci mohli kúpiť na test a ich testovať. A ak chcete vidieť 3 diely testovania Zima versus celorok, 4. diel už máme tiež natočený a pripravujeme, tak potom nech sa páči na Patreon a YouTube membership. Ďakujem, ahoj a snehu zdar!